Prečo sa vám opakujú hemoroidy? No poďme si to zjednodušene schematicky vysvetliť. Takto máme konečník a tuto máme pri ňom hemoroidálnu žilu. A ako vyzerá, keď je zapálená? Nejako takto. Ako to zvykneme dnes riešiť? Použijeme nejaký gel alebo čapiky, ktoré pôsobia znútra konečníka a hojí to stenu hemoroidálnej žily. Avšak jej tvar už zostane pozmenený a zhrubnutý. De facto je žila prakticky zjazvená. A toto je hlavný dôvod, prečo sa vám vracajú hemoroidy. Nefunkčný hemoroid, v ktorom sa hromadí krv. A preto pri opakujúcich sa hemoroidoch maste a čapíky a gely už tak nefungujú, pretože nepôsobia dostatočne efektívne na zjazvenú stenu hemoroidu. A práve preto musíme riešiť to, čo sa deje tu vnútri v hemoroide. A na to sú tablety Hemorven, ktoré zabraňujú tomu, aby nahromadená krv v hemoroide vyvolala zápal. A preto len jedna tableta Hemorvenu denne vás vie uchrániť od hemoroidov počas celého leta.